No a tu je jeho slávna malba Madonna v skalách. Keď si všimnete, tak je tu Madonna, ktorá splýva s pozadím, so skalami. Potom tu je Ježiško, teda malý. Tu je malý chlapček, volá sa Ján. Ján Krstiteľ neskôr, samozrejme. A je tu ešte jedna postava aniela, má krídla, ten aniel. Zaujímavé je, že tento obraz vznikol v dvoch verziách. Toto je tá pôvodná prvá verzia Leonardova. A v podstate je to taký piknik, kde prebieha samozrejme komunikácia. Aniel ukazuje na dieťa, že to je Ježiš. To je teda tá osoba najdôležitejšia. No a je to v podstate taký civilný obraz, kde sa ako keby zišli 4 ľudia alebo 4 bytosti. Keby ste nezbadali aniela, že má krídla, tak ani neviete, že to je aniel. Samozrejme majú nádherné tváre, tak ako všetky postavy od Leonarda. Ježiško sa modlí. Má nádherné vlasy kučeravé. No a tu je Janko, Giovanni a Angel ukazuje prstom neslušne na Ježiška. Poďme ale na druhý obrázok. Tu je takisto Madonna v skalách. A tu si všimnite, že tu už je všetko jasné. Mária má nad hlavou svetožiaru, Ježiško má nad hlavou svetožiaru a takisto symbol kresťanstva. No a takisto samozrejme Ján Krstiteľ má nad hlavou svetožiaru a aniel nemá nič. Prečo? Dobrá otázka. Tak vráťme sa naspäť. Toto je totiž náš ľudský svet, tak ako v ňom žijeme. Nevidíme neviditeľné energie, sme normálni ľudia teda. Keby sme si dali odfotiť auru, tak uvidíme, že žiarime vo všelijakých farbách. Ale na tomto obraze sme teda pozemšťania so všetkým, čo k tomu patrí. Sme obyčajní ľudia. A keď bohužiaľ toto slovo je už zdefraudované teraz, ale to sú naozaj rídzi ľudia, aj s tým anielom. Ale tu na druhej verzii už vidíte svet, ktorý vám ponúka vhľad do neviditeľného sveta. Pretože v tom neviditeľnom svete toto je viditeľné. Tie kruhy nad hlavou každého človečika vlastne čosi jednoznačne odkazujú, čo si hovoria. Je to výnimočná vec. Aniel to nemá. Lebo v neviditeľnom svete mimo čas a priestor, kam ľudské bytosti nemajú dosah teda, iba teda so svojou dušou alebo duchom, ale s fyzickým telom nie, tak tam vlastne anjeli nepotrebujú sa nejako vyznačovať. A čo to znamená? Že tá svetožiara je vlastne brána do fyzického sveta, ohraničenie nás samotných. Takže v podstate každý človek má takúto svetožiaru nad svojou hlavou. A to je tá brána do neviditeľného sveta. Čo je zaujímavé, že na tomto obrázku už anjel nemusí prstom ukazovať, že kto je tu, Ježiško. Neukazuje, lebo vďaka symbolu kríža, nositeľa kresťanstva, je to jasné. Takže čo tu vlastne ten symbol robí? Symbol nám všetko vyjasňuje. Nie sú žiadne otázky. No a ešte tá čarovná vec, ten
svätý kruh, alebo teda svetožiara je živá energia, svetlo, duchovné svetlo, ktoré rozjasňuje mysel človeka. To svetlo môžete vidieť vlastne na tvárach, že vyžarujú svetlo úžasné. V tomto bol Leonardo majster v práci so svetlom. No a trošku sme teda odkryli zase tajomstvo svetožiary. Keďže ja malujem mandaly, sú to vlastne kruhy, ktoré majú v sebe veľmi veľa informácií. Tak vám jednu ukážem. Toto je svetožiara. Vznikla dávnejšie, než ja som sa rozhodol teda tieto veci dávať vonku. A tento obraz namalovala moja dcerka Zuzka, keď mala 4 roky. Ale vstúpil som ja do toho jej obrazu tým, že som tam doplnil zlatou linkou, veľmi jemne teda, kruh. A ten kruh zrazu s tým obrazom spravil niečo úžasné. Ten kruh totiž symbolizuje vedomie, prepojenie s vesmírom a hlavne teda to, že sme všetci božské bytosti. Takže zrazu ten chaotický obraz detskej kresby dostáva úplne nový náboj, úplne novú energetiku. Ten zlatý kruh nádherne zjednocuje všetko, čo je tam zobrazené. Takže človek môže pociťovať pokoj, zjednotenie a niečo také špecifické, zvláštne, možno trošku sveté, čo by sme mohli nazvať svetožiara.